Nazywam się Michał Szadura. Teraz walczyliśmy o mecz, o wygrany, ale cóż, nie udało się. Też popełnialiśmy dużo błędów, też były dobre akcje. No, ale cóż, przegraliśmy. Mecz był bardzo dobry. Przeciwnik też się starał o wygraną, my się staraliśmy. No. Tak jak Michał wspomniał, na pewno zespół gości z Koszyc, z Nitry, przepraszam, z Nitry, Słowacy dużo lepsi, jeśli chodzi o poziom wyszkolenia. Jesteśmy tam troszeczkę na niższym poziomie. Staraliśmy się, było kilka fajnych akcji, ale wiemy, gdzie mamy błędy, gdzie musimy jeszcze pracować. Mam nadzieję, że z każdym meczem będziemy tych błędów mniej popełniać i ku temu dążymy. Jeszcze raz gratuluję przeciwnikom, bo zagrali dobry mecz i wygrali zasłużenie. Natomiast przed nami praca, kolejne mecze, vyťahovanie wniosków. Dziękuję. Tak za mňa bol akože zápas celkom dobrý, ale boli tam také chyby úplne blbé, že napríklad z pasu sme stratili loptu, z driblingu sme stratili loptu a nezatvárali sme úniky, ale ináč dopadol zápas dobre za mňa. Z môjho pohľadu kvalitný zápas. Musíme dať kredit súperovi, odohrali sme, myslím si, že vyrovnaný, aj keď skóre tomu nenasvedčuje. Skóre bolo cez 20 bodov, ale zápas bol vyrovnaný do poslednej chvíle. Pár minút pred koncom sa to zlomilo. Ale musím povedať, že mohli sme ten zápas rozhodnúť už o mnoho skorej, len nedisciplinoval našich hráčov, kedy sme im dávali nejaké inštrukcie a tí hráči akoby išli proti ním, boli nedisciplinovaní, čo sa týka obrany, strašne veľa používali ruky, čo nás stálo veľa faulov. Sa nám dvaja hráči vyfaulovali a boli sme posledných 5 minút sme hrali ďalší 4 hráči s problémami so 4 faulami. Čiže z tohto pohľadu nedisciplinovanosť na jednej strane, ale na druhej strane výsledok výborný.